Záver 9. ročníka medzinárodných juniorských pretekov v modernom päťboji o pohár sveta socializmu a bratislavských automobilových závodov patril sovietským reprezentantom. Predpoludním Igor Borovikov zabehol na 3-kilometrovej trati najrýchlejší čas a posunul sa v celkovom hodnotení z 8. na 3. priečku. Stále viedol jeho krajan Vachtank Jagorašvili, ktorý si pred poslednou disciplínou verí. Mám náskok pred druhým v poradí Marsolekom z Nemeckej spolkovej republiky 132 bodov a to by malo stačiť. Verím, že zvíťazím. Jagorašvili patril počas 3 dní medzi najvyrovnanejších pretekárov. Utvoril nový rekord podujatia v bazéne, v šerme pustil víťazstvo krajanovi Kozlovovi až v poslednom kole a dnes bezchybnou jazdou na 7-ročnej hnedke Sori završil svoj triumf maximálnym počtom bodov. A jeho celkový súčet 5518 bodov je novým rekordom pretekov. Druhý skončil Igor Borovikov a tretí Marsolek, za nimi najlepší z našich Boledovič. Sovietski reprezentanti vyhrali aj súťaž družstiev pred naším Ácelkom a Talianskom.